Lepšia noha. OK, 3 týždne ubehli, po chorobe, po všetkom, tak som zvedavý, ako to pôjde. Plus testujem mikrofón na kamere, hej, takže čus. Ty kokos! Môj najlepší priamy kop za posledný pol rok, to je na 100%. Ty vole. Au. Ty kokos, ja to zobral vlastne celú trávu. Teraz, poriadne, prosím. Jeden ledva. Tak toto je. Nie, nemôžem z takýchto hodiť. Dobre, môžem ísť domov.